Dnes uvidíte. Moji milí priaznivci, dnes vás tu vítam v novom videu a dnes je to také trošku špeciálne video, pretože budeme mať ochutnávku na tomto Grimace Shake. Takže myslím, že môžeme ísť na to. A ešte predtým, ako začneme, tak nezabudnite to zanechať like a odber. Extrémne ma tým potešíš a môžeme tých 100 odberateľov získať ešte skôr. Takže dáme taste test nášho vyšnívaného Grimace Shakeu, ktorý pochádza mimochodom z Ameriky a dorazil ho k nám na Slovensku, takže som zvedavý, jak bude chutiť a prvýkrát ho idem ochutnať, takže dúfam, že neumriem. On chutí fakt zaujímavý, akože naozaj zaujímavý. Chutí tak trochu ako taká rozpustená zmrzlina, ale môžete samozrejme napísať aj do komentárov, že či ste ho už napríklad mali, píšete komentár v takom peknom dni, tak som sa rozhodol, že pôjdem si kúpiť tento Grimace Shake a ochutnám ho. Ochutnám trend, stojí 3,10 €, takže nájdete ho v hociakom mekači na Slovensku a odporúčam, je naozaj dobrý.